Ahojte, moje meno je Škorpo a v tomto videu si pozrieme, ako si nahrať mapu do navigácie Garmin XT. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Ak napríklad idete do krajín, ktoré napríklad nemáte obsiahnuté vo svojej navigácii, ako napríklad pri mojej poslednej ceste do Maroka, alebo napríklad teraz plánujem ísť do Gruzínska a napríklad Gruzínsko nie je dobre zmapované v Garmine, v tých základných mapách, ktoré sa tu bežne u nás v Európe predávajú, preto je možné si dokúpiť práve tieto mapy. Možno aj vy pred vašou cestou niekde do nejakých mimo európskych krajín, tak si pozrite v tej navigácii, či tam naozaj máte všetky cesty. Poďme sa teda pozrieť, ako nainštalovať mapy, konkrétne v mojom prípade do Gruzínska, ktoré som si zakúpil cez internet. Poďme sa na to pozrieť. Takže môžeme si pozrieť, ako vyzerá momentálne to Gruzínsko, to znamená na starej pôvodnej mape Garminu. To oddelím až na Gruzínsko. Tak. Ako vidíte, že sú tam iba hlavné ťahy, tie hlavné cesty, ale keby sme chceli ísť napríklad niekde bližšie, tak tie cesty tam jednoducho chýbajú. To znamená, že musíme si tam nahrať novú aktuálnu mapu, ktorá je podrobnejšia. Osobne používam mapy Garmin, alebo na tejto stránke si ich viem stiahnuť garminworldmap.com. Nechám vám rovnako tento link aj pod videom na YouTube. Stojí cca napríklad 12,90 pre Gruzínsko. Ja som si túto mapu zakúpil a po zakúpení mi príde klasicky na stiahnutie odkaz a je tu zazipovaný súbor. Ten keď si rozzipujem, tak mám tu nejaké tri zložky, kedy vlastne priamo v zložke Garmin sa nachádza táto mapa. Túto mapu iba jednoducho skopírujem do navigácie a tam sa mi automaticky nainštaluje. Takže teraz idem dať pamäťovú kartu do notebooku a prekopírujem to. Teraz som si vytiahol kartu z navigácie, vložím si ju do notebooku a prekopírujem súbory. Takže v zložke Garmin túto celú mapu si jednoducho skopírujem. Otvorím si pamäťovú kartu a do zložky map ju iba skopírujem. Tak, máme skopírované, odpojíme a vložíme to opäť naspäť do navigácie. Navigáciu si predtým radšej dajme na nabíjačku, nakoľko bude inštalovať tieto mapy a pre istotu nech má dostatok energie. Tak. Zariadenie sa reštartuje kvôli opätovnému načítaniu mapových súborov. Pokračovať. Súhlasím. Ona sa teraz reštartovala. A už by sme mali mať nainštalované tieto mapy. Tak ideme si to pozrieť, či to je naozaj tak. Ideme pozrieť na to Gruzínsko. Či nám tam pribudli nejaké cesty. Takže tu to máme. Ako vidíme, už dokonca je podrobnejšia tá mapa. Už oproti tomu minulému razu už vidíme napríklad aj detailnejšie celú krajinu. Kutaisi napríklad. A keď vidíte, tak už vidíte aj malinké uličky. To znamená, že sa naozaj nainštalovala a už je oveľa, oveľa podrobnejšia tá mapa. Poďme si pozrieť ešte napríklad nejaké, tuto máme nejaké mesto. Takže dokonca vidíme aj názvy ulic. Takže mapa sa nám nainštalovala. Pomerne jednoduchý proces. Verím, že vám toto video pomohlo. Napríklad ako
lepšie si vylepšiť mapy v Garmine. Ja ďakujem, že odoberáte tento kanál a jazdite bezpečne. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.